Dobrý deň, vítame vás show Najlepší vyhráva. Ako prvá súťažujúca Pina alias Duky. A druhý súťažujúci Lukáš Gaduš. Ideme na prvú súťaž. Vašou úlohou bude zjesť parky bez rukoch. Ideme na to. 3, 2, 1. Víťazkou sa stáva Pina alias Duky. Ideme na druhú súťaž, dubbing. Vašou úlohou bude zahrať dubbing Mrazík. Štart. Je ti teplo, devčatko? Čo ti šije, ty lupak starý? Toto čo je za čudo? Bohužiaľ, víťazom sa nestáva nikto. Ideme na tretiu súťaž. Hádanky. Koľko má nohy koza? 2 či 2? 4. Presne odpoveď. Yes! Prečo les nebeha za srnkou? Lebo srnka beha za lisy. A teraz ideme v rumčine. Habudar, Demotu a duvar. Sargon, Chude sprojí loro. Hanička. Smrdia ti vajíčka. Lukáš zatiaľ vyhráva. Uvidíme, čo spraví Pina alias Barry Minč. Tepša. Nanandre Bokela. Kuči. Nanandre Pani. Že Pina zatiaľ prehráva. Uvidíme, čo spraví teraz. Polaris. Korano di Šalis. Papiris. Jetmocitniris. Amagur. Teraz je to vyrovnané. Ideme ďalej. Irla. Ideme v slovenčine. Ja si teraz dám Adamku. Je to biele a žlté. Čo je to? Vajíčko. Dobre. Prečo sa to hovorí človeku, že je mlyn? Lebo veľa rozpráva. Bohužiaľ, je remiza. Urotrada Eliška. Ideme na štvrtú súťaž. To bude drsné. 3, 2, štart! Je to drsné. Vyhráva Lukáš. Takže túto súťaž vyhráva Lukáš alias Barajaka. Ideme na 5. súťaž v wrestling. 3, 2, štart! A ideš? Dog alias Bengaro vyhráva, ideme do finále. Ten, kto skôr zje chlieba, vypije vodu, ten vyhráva. Štart! Ideš, Doga, Pina! Doga, Barajaka, ideš! Pina! Barry Minč! Rýchlo, dávajte! Ide vám čas!